Bol rockerom s citlivou dušou. Známym sa stal ako líder skupiny Manifaktor a člen legendárnej Tublatanky. Preslávila ho pieseň, ktorou chcel vrátiť trochu lásky medzi nás. Ako 38-ročný šokoval svojich fanúšikov, spoluhráčov a blízkych nečakaným odchodom. Svet Doda Dubána tvorila hudba a s ňou spojené veľké túžby. Skladal piesne, koncertoval doma aj v zahraničí, nemal núdzu o priaznivcov. Jeho sny však boli oveľa väčšie. Priateľ môj, ťažký kríž, za druhých si ty niesol, neverí nikto z nás, že si snáď málo zniesol. Boh ten kríž mal za nás niesť, on čaká na konci ciest. Narodil sa v júni 1964 v obci Bátorove Kosihy v okrese Komárno. Bol druhorodeným synom a mal veľmi blízky vzťah k rodičom. Prežil bezstarostné detstvo chlapca vyrastajúceho na dedine. S kamarátmi hral karty o haliere a keď ho prestal baviť šach, presedlal na futbal. Už pri detských hrách sa len ťažko zmieroval s prehrami. Odjakživa ho charakterizovala húževnatosť a cieľavedomosť. Dôležitým zlomom v jeho živote bolo objavenie hudby. S kamarátom Karolom zbierali platne, obdivovali muzikantské vzory zo svojich obľúbených skupín, no najradšej si predstavovali, aké by to bolo mať raz vlastnú kapelu. Oproti Dodovi býval jeden chalan, ktorý už hral v kapele. Vlastne on nás učil hrať na gitaru. Nás to chytilo a už to bolo. Začínali sme mať veľké sny a plány do budúcna spoločné. To bolo všetko vlastne. Sny, dobiť svet. Hrať veľké koncerty na západe. Tak to bol jeden z tých dôvodov, prečo sme spievali vlastne po anglicky. Materinský jazyk rock'n'rollu je angličtina. Jeho tínedžerský život okrem školy vyplňala gitara, prvé lásky a voľné chvíle s kamarátmi. Dubánovci mali veľkú záhradu, v ktorej Dodo od malička pomáhal pri pestovaní zeleniny. Rodičov však podporoval aj ako dospelý a po smrti matky prevzal starostlivosť o otca a domácnosť. Rovnako ako starší brat vyštudoval právnickú fakultu Univerzity Komenského. Po jej absolvovaní sa vrátil do Bátorových Kosích, kde krátko pôsobil ako podnikový právnik. V jeho živote bol však na prvom mieste rock'n'roll. Dostal otázku niekedy, že keď je právnik, teda prečo nerobí právnickú prax? Prečo nerobí advokáta alebo sudcu? A mal na to krásnu odpoveď, že on nechce ľuďom ubližovať a trestať ich, ale naopak ich zabávať. S Karolom si založili prvú kapelu K-Roys a odohrali niekoľko koncertov po okolí. Dodo však svoje muzikantské predstavy spájal s Amerikou. Túžba po živote za veľkou mlákou ho viedla k rozhodnutiu emigrovať. My sme boli na vojne a už možno, že bol netrpezlivý. On mi písal telegram na vojnu, že aby som prišiel domov, že je to dôležité. Vlastne chcel so mnou odísť na západ. A ja som jedináčik, strašný lokál patriot a ja som s tým nesúhlasil. A on mal taký veľký... Tak chcel strašne ísť z komunizmu. On išiel na výlet do Juhošky a potom z Juhoslávie s nejakým Nemcami sa dostal do Rakúska. Tom strávil niekoľko týždňov v lágri. Už bolo
na čase, aby išiel teda do Ameriky a vtedy ho rodičia dostali naspäť. Čo mi utkolo v pamäti tak, že matka dosť tvrdo nastojila na tom, aby sa vrátil a použila argument, že keď teraz okamžite s nimi nepôjde, takže zastavia na prvom moste a ona skočí dolu. Po návrate natrvalo opustil profesiu právnika a založil si novú kapelu. Hoci skupina pôsobila na neprofesionálnej báze, členovia k nej pristupovali s plnou vážnosťou. Skladali pesničky a pred nahrávaním prvého albumu absolvovali viac než 1000 skúšok. Najprv sme mali jedno vystúpenie v Marcelovej. Boli sme ako bez mena. Nemali sme žiadny názov kapely. A potom sme mali za domácu úlohu, že vymyslieť si nejaký názov. Tak dodobýva toto 50 metrov odo mňa a tu sme sa stretli na polceste, že už ho mám. A čo máš? Povedz ty najprv. Dobre, ja mám, že money. A že mám money factor. A tým pádom vec bola ukončená. Keď sme vyhrali Bojnický festival mladých, alebo neviem presne, ako sa to nazvalo, potom sa pridal náš manažér k nám, Jožko Šebo, a on zorganizoval koncerty. Bol taký mesiac, že sme hrali trikrát v Bratislave v tom Rock Pop Jazz pube, či klub to bol. A každý týždeň, čo sme tam hrali, tak bolo to úplne vypredané. A to nás tešilo, že dedinská kapela prišla do Bratislavy a nedalo sa zohnať lístok. Pesnička Vraj trochu lásky medzi nás vznikla podľa mňa veľmi spontánne. Dodo bol zalúbený vtedy. Prišiel, že nejaká vybrnkávačka na skúšku. Že, čo hovoríš na toto? Hneď sa nám to zapáčilo. A vtedy sme mali aj toho klávesistu. A v skúšobni sme nemali klavír. Skočili sme hore v kultúráku do tej miestnosti. Podľa mňa za takú hodinku sme dali dokopy 80% tej pesničky. A potom, keď sme to cvičili a tak, keď sme mali už zimom riavky, už sme vedeli, že to bude dobrá vec. Dodo si myslel, že Vráť trochu lásky medzi nás na takú rokovú platňu, že nepatrí. Mali sme 12-13 vecí, a potom Julo Kinčech ho presvedčí, že to treba tam dať. A chvála Bohu, sa tam dostala tá pesnička. Veľký hit okrem chytľavej melódie a silného textu básnika Jozefa Urbana preslávila aj Dodova nezameniteľná interpretácia. Kapela Manifaktor vydala debutový album Svadba čertov. V roku 1993 sa stala objavom roka, koncertovala a pripravovala nové skladby. Úspešné obdobie však netrvalo večne. Lebo keď sa nahrávala druhá platňa v štúdiu, úplne obyčajná, banálna hádka medzi Dodom a manažérom, a on sa urazil a išiel domov. Vlastne tým pádom on vystúpil z kapely. To nám trošku aj tak zahralo do kariet, že Dodo sa ocitol proste voľný. Odišiel z Manifaktoru. Možno, že trošku aj nevedel v tom čase, že čo bude ďalej robiť. A keď sme sa to dozvedeli v kapele s Ďurom Černým, bubeníkom, tak sme si povedali, že skúsime osloviť Doda, či by nešiel k nám. Chalani to asi vycítili, veľmi dobre vedeli, aj Ďuro, aj Maťo, že proste potrebujem kapelu, potrebujem silných mužov, silných hráčov a proste muzikantov mať vedľa seba, aby som sa realizoval. A v tom momente som vážne lepšiu šancu nemohol dostať, ako ísť do Tublatanky a realizovať sa v Tublatanky. Stávajú sa aj iné horšie
Dodo mal jeden veľký sen, že raz bude stať na veľkých koncertných pódiach a naplňať obrovské štadióny a amfiteátre. A to bolo hlavne koncom 80. rokov a začiatkom 90. rokov, ako som sa ja neskôr dopočul. Ale žiaľ, Dodovi sa to nejakým spôsobom nepodarilo. Jednak doba neprijala, akurát padla železná opona, keď oni s Manufaktorom štartovali. Ľudia mali málo peňazí, nechodili v podstate ani do divadla, ani na koncerty, ani na kultúru ako všeobecne. Chodili veľmi málo. Od polky 90. rokov, kedy Manufaktor to chceli naozaj roztočiť, tak rocková muzika nejakým spôsobom išla trošku tak do úzadia. Zrazu prišiel kapitalizmus a hrozná komercia a všetci chceli tancovať a všetci sa chceli len zabávať a počúvať muziku, ktorá nie je v podstate náročná na posluch. A toto začalo Doda trošku omínať, pretože jeho tento veľký sen sa začal vytrácať. Keď sme sa zoznámili, Dodo spieval a hral v Tublatanke. Mal už za sebou obdobie slávy so skupinou Manufaktor. A ja som v tom čase bola solistkou na Novej scéne v Bratislave. Účinkovala som v operetných a muzikálových predstaveniach. To znamená, že môj svet bolo divadlo. Prostredie, v ktorom sme sa pohybovali, bolo veľmi podobné a predsa odlišné. To jeho bolo o mnoho voľnejšie, ten kontakt s publikom intenzívnejší. A pre mňa to bol úplne nový svet, do ktorého ma Dodo uviedol a vtiahol. Asi sa zdá, že rocker, ktorý má vzťah k operete, že je to niečo zvláštne, ale možno je to tým, že jeho mama veľmi milovala operetu a často ju sledovala z budapešťanskej televízie. Asi o 3/4 roka sme išli hrať na veľkú cenu Eurovízie do Dublinu, do Írska, čo sme vlastne poprvýkrát reprezentovali Slovensko na tejto veľkolepej show. Prostredníctvom televíznych kamier nás videlo vyše 300 miliónov ľudí v Európe. A Dodo mal určitý aj taký pocit satisfakcie. Vieš, že tu je tvoja sen a to sa predsa nikdy nezmení. Láska, pamätáš na tú pieseň, na naše znamenie. Vieš, že ti vraví, tak sa vráť, vráť. Dodo tam úplne zapadol, proste, že tam priniesol tou svojou osobnosťou niečo, čo tam doteraz nebolo. A bolo to niečo také veľmi také niečo hlbšie, také duchaplné a zároveň možno aj také bláznivé. A to sa mi veľmi na ňom ľúbilo, že on bol vlastne také niekedy ako malé dieťa, že sa vedel tak smiať, hrať sa proste a že dokázal nakaziť aj tých ostatných tou svojou takou charizmou. Ja sa realizujem aj teraz autorsky, akože na spoločnej platne som urobil dve veci, možno aj tri, asi aj tri. Tri veci a hlavne si myslím, že je tam dostatok priestoru. Maťo není nejaký proste úplne do seba zahladený a nenechal by, no tak do určitej miery, áno. Svet Tublatanky a priestor v nej sa realizovať Dodovi patril. No žiaľ, Dodo si ho celý veľký kus tohto priestoru nikdy nezobral. On Dodo sa celé roky ako keby hľadal. V našej kapele mal možnosti spraviť ďaleko, ďaleko viacej ako to, čo urobil, pretože ja si myslím, že
v Dodovi bol obrovský náboj energie a tým spojenej aj vlastne krásnej muziky. A keďže sa Dodo hľadal, tak odchádzal niekedy do Bátorových kosí, aj špekulovali, či ešte s Manifaktorom nespravia znova nejaký comeback. Vedel sa rozžiariť a nadchnúť pre veci tak, že si tým vedel získať ľudí na svoju stranu. Navonok bol sebavedomý, ale vo svojom vnútri skrýval neistotu. Bol aj krehký a zraniteľný. Potreboval pri sebe vždy človeka, ktorý by ho neustále oddane podporoval a fandil mu. Šťastný bol aj doma. Vo svojom vinohrade, kde mal malý domček s vinnou pivnicou, schádzali sa tam z okolia jeho priatelia. Chalani často nanosili silnú zvukovú aparatúru a Dody, ako oni tam volali, spolu s Karčím, to bol kolega z Manifaktoru a jeho priateľ, tam vyspevovali a vyhrávali do rána a ozývalo sa to široko ďaleko. Tam bol medzi svojimi a tam bol sám sebou a ja si myslím, že tam bol najšťastnejší. Dodnes si spomínam, ako vkročil ku mne do kancelárie jeden fešný mladý muž, ktorý povedal, som Dodo Duban. A ja som pa, teší ma, a čo môžem pre vás urobiť? On pa, veľa. Ja som pa, prosím, môžete to konkretizovať. On pa, chcel by som nahrať vo vašom vydavateľstve solový album. Ja som pa, no to je pekné, ale ja vás stále mám zaradeného ako speváka a hudobníka tu Blatanky. On hovorí, dovolíte, ja vám tu nechám môj materiál, vypočujte si ho a zavolajte mi. Povedal si, že si sa rozhodol vydať vlastnú rockovú muziku. Prečo si sa rozhodol? Mal si taký pocit, že je v tebe ešte viacej energie a že treba ju dostať? Ja stále mám taký pocit. Vážne? Áno, stále mám taký pocit, že vždy niečo musím dať na vonok, že ja to niekde skrývam, tajne tu v sebe, aby to vyšlo na vonok. Že áno, mám ešte nejaké myšlienky a chcel by som robiť. Pýtali sme sa ho, prečo tie skladby sú veľmi melancholické, dá sa povedať miestami až smutné, pretože u rockerov je zvyk, že spievajú väčšinou o láske. Áno. Povedal nám, že on to tak cíti. A pretože to tak cíti, tak by bol rád, aby to bola výpoveď jeho osobnosti. Takže v tomto prípade sme mu do toho vôbec nezasahovali. Aj pri robení videoklipu si vybral, my sme mu navrhovali podstatné iné pesničky, vybral si vlastne ten, ktorý je proti vojne, proti násiliu, proti všetkému, čo ako ľuďom spôsobuje bolesť. A tu vlastne bola tá jeho dvojitá tvár.
Na jednej strane veselosť a na druhej strane veľmi zadumaný, smutný, miestami až nešťastný mladý chlapec. CDčko bolo plné nabité energiou a musím povedať, že na tomto CDčku podal vynikajúci hlasový výkon. Aj bolo kvalitne nahrané. CDčko sa nepredávalo, videoklip nikto nehral v slovenských televíziách. A tomu spôsobilo určitým spôsobom aj, ja si myslím osobne, že depresiu. Do vytúženej Ameriky sa Dodo nakoniec dostal a navštívil ju hneď niekoľkokrát. V roku 2000 tak koncertoval na Československom festivale v Chicagu aj na silvestrovských oslavách krajanov v Los Angeles. Americká realita však celkom nezodpovedala jeho očakávaniam a on sa neubránil istému sklamaniu. Toto sníval urobiť kariéru, Janka ho aj preto poslala na miesto seba, lebo Dodkov sen bol začať kariéru v Amerike. Stále hovoril, že Rod Stewart začal v 38, takže mám ešte stále čas, mám ešte 2 roky. Vlastne on bol plný optimizmu a jak sníval o tom a bol takmer presvedčený, že sa mu to podarí. Ale čím dlhšie som s ním bola, čím dlhšie sme teda zažívali tieto kúsky spoločné po Amerike, tak tým viac som zisťovala, že na druhej strane v jeho osobe bola aj také potlačené ja. Že on žiaril, on to v sebe mal, chcem, rozprával o tom, ale keď prišlo k tomu, keď som ho predstavila pánovi Danielovi, ktorý bol jeden z najbohatších ľudí žijúcich, teda Slovákov v Amerike, a bol to človek skutočne, ktorý mu mohol v tej kariére pomôcť aj finančne, aj svojimi kontaktami. A som povedala, Dodko, vyťahni to CDčko, tak zaspievaj. Tak on tak skromne dal dole hlavu a povedal, teraz nie. A videla som, že vlastne nemá tu guráž, aby v pravú chvíľu, v pravý čas ukázal, povedal, chcem, pozrite sa, ja dokážem, ja viem, ja som spevák. Pomôžte mi. Bol výborný rokový spevák. Mal vysoko posadený hlas a trošku zachrypnutý. Ani neviem, s kým by som ho porovnala z dnešnej hudobnej scény. Ale napríklad pri nominácii na Zlatého Slávika sa v zozname pre ľudí, aby mohli hlasovať, jeho meno nikdy neobjavilo. To ho zraňovalo. Bol rocker telom a dušou. Všetko prežíval s veľkou intenzitou. Jeho svet bola hudba a jeho snom boli svetové hudobné pódia. Túžil po úspechu, túžil po uznaní a mal pocit, že dlhodobo sa snaží. A aj keď tu nejaký úspech bol, nebol to ten pravý úspech, ktorý by on očakával. Stály pocit nespokojnosti a chýbajúceho uznania v tvorbe ovplyvnil aj jeho osobný život a vyústil do rozchodu s priateľkou Jankou. Ich 7-ročný vzťah sa rozpadol rok pred jeho smrťou. Dodo pokračoval v práci na svojom druhom sólovom albume, uspieť s ním u vydavateľstiev sa mu však nepodarilo. Jeho depresie sa prehlbovali. Potom, keď prišli tie problémy, tak už sme to videli aj na tom pódiu, že už to bolo trošku také, že sa musel nútiť. Alebo bol nedochvíľný, bol zamyslený, hrozne veľa fajčil, tak to sme už potom si s ním aj prežívali, tie ku koncu také tie negatívne stránky, keď už bol vlastne viacej zaborený v sebe, ako by sa venoval okolí. 25. apríla 2003 mala Tublatanka oslavovať 20. výročie vzniku veľkým koncertom. Dodo bol v Budapešti, vrátil sa popoludní, no na zvukovú skúšku neprišiel. Podvečer sa spoluhráči z kapely dozvedeli, že vyskočil z okna paneláku, v ktorom býval, a po prevoze do nemocnice zomrel. Mal 38 rokov a jeho najväčšie sny zostali nesplnené. Dodo Dubán zaviedol v našej kapele úsmev. Úsmev počas koncertu, úsmev na pódiu. A to my sme v našej kapele nikdy predtým, pokiaľ nehral s nami Dodo, nikdy nerobili. Pretože rokové kapely sa nikdy nejako neusmievali. Vždycky boli skôr vážni, alebo nahnevaní, alebo v určitých buď pózach, alebo v určitých akciách. A zrazu prišiel do kapely Dodo a on zaviedol ten úsmev.